Na hlavnom nástupisku výcvikového priestoru Adaži v Lotyšsku veje popri lotyšskej, litovskej, americkej a kanadskej aj slovenská zástava. Pôsobia tam totiž už príslušníci slovenskej účelovej skupiny Štefánik. Podarilo sa nám vyvagonovať komplet všetko bez problémov. A sme tu, uvidíme, čo nás čaká. Určite to nebude jednoduché, bude to náročné. Je to moje prvé zahraničné cvičenie, takže som zvedavá, že ako to vlastne bude prebiehať. Ešte som také niečo nezažila. Tak sa celkom teším. Po príchode na Pobaltie Slovákov v Zelenom pozdravil lotyšský minister obrany Raimonds Bergmanis. Ocenil misiu ako spoločnú iniciatívu krajín V4 a naplňanie záverov Varšavského samitu NATO. Vaša prítomnosť je zárukou a skutočným dôkazom spojeneckého partnerstva. Naša spoločnosť sa cíti oveľa bezpečnejšie, keď vie, že na našom území sú spojenecké vojská. Slováci budú v krajine do konca júna. Po úspešnom presune materiálu a techniky do tejto pobaltskej republiky ich čakajú streľby z ručných zbraní a smeľovací výcvik jednotlivých čiat. Ako máte možnosť vidieť, jedná sa o iný typ terénu, taký ako nás v slovenských podmienkach nemáme v vojenskom priestore na Lešti, pretože je to rovinatá krajina, sú tu zvýšené nároky na topografické vedomosti a topografickú prípravu. V takomto rovinatom teréne je ťažšie sa orientovať. Ubytovacie priestory slovenských vojakov, techniku i samotný výcvikový priestor, kde budú nasledujúce 3 mesiace vojaci účelovej skupiny Štefánik plniť úlohy, si pozrela aj veliteľ Topolčianskej mechanizovanej brigády. Prvým cieľom je demonstrovať, že aj taká malá krajina ako Slovenská republika je pripravená podporovať partnerské krajiny v rámci Severoatlantickej aliancie. Druhým cieľom je vykonanie spoločného výcviku so zahraničnými armádami, čím sa zabezpečí zvýšenie interoperability našich jednotiek. Pre TV Vega, William Šuška.